ďalšie video. Nachádzam sa na Lowminery, to je moje prvé video a vlastne takže čaute ľudia, dajte like a odber a môžete vidieť presne na Animo47 TV celé video od začiatku. Postrihané, vyrobené celé. Ja som dotočím ja, ale Leo tam hrá, ale Leo začal až teraz video. má teraz video, takže dajte like a odber. Aj mňa, aj Zoranovi, volá sa Animo47 TV. 47 TV. Jak Studio Moon TV. Trošku. Takže tak. A napíšte si. Napíšte, čo dajte mu odber a nezabudnite si skontrolovať, či máte odber u mňa, aj keď ste už dali, pretože YouTube si vymyslel novú blbosť, že cez noc maže odbery. Nie asi, ale že nám maže YouTube v noci odoberateľov, že si skontrolujte. Ja som mal včera 70 odoberateľov a teraz som sa pozrel a zrazu 69. Takže skontrolujte, že ste máte odber. A tak. Tu máme takú veľkú platformu a tak ďalej. Zoran tu vstáva ešte. Tam nebol zombík, alebo nespadol? A tu je ďalšia. Ďalšia s tým mečom, čo si mi dal ty na jeden hit. A nie one hit, normálny hit. Bum, hotovo. Zaka, poď za mnou. Poď ku môjmu domu. Zaka, poď ku môjmu domu. Mne tu kôň stráži príchod jak pes. Poď sa pozrieť. Prečo? Tak ja už viem. Už viem, ako to urobím. Nie, ja idem urobiť takto. Ale poď sa pozrieť ku mne domov na toho konia. Však dobre stráži. Napíšte do komentáru, ako mne, napíšte do komentáru, koľko máte rokov a jak sa voláte. Tak, napíšte mi, že kto z vás je youtuber ako ja, a Zoran.
Napíšte. Ktorú ma tu zaujíma? Lampáše. Si vieš čo zakúpiť? Kde? Prečo? Ale však kde hráme s APčkami? Tak keby si neťukol náhodou do myšky, tak by sa ti to nestalo. Zuzka. Zuzka, poď sa pozrieť do mojej banky. Kedy? Dneska? A včera? Ja som hral a trošku som to tam prerobil, tak choď sa pozrieť. A pozri sa do čestok. A pozri sa do čestok. Čo? Vôbec. No choď sa tam pozrieť. Tebe sa nič nechce. Kamo, mne sa nechce ničiť tieto očky. Prečo ja? Tak ale tak sú dobré. Komu to vadí, že sú tak? Nie. To ty chceš, aby sa prerobil. Kámo, ale však to do toho budeš narážať. A to je ešte na diaľnici, že to daj vedľa diaľnice. Tu tieto nie sú vedľa diaľnice. Ale Zoka, dostávame toto a ty ešte potrebuješ začať robiť? No keď ako dostávaš tieto, bez HPčok. HPčka, áno. A bude to sranda väčšia. Ba bude, ja zapnem.
teraz, keď dokončíš lampičky. Nie som. Tam však ja som tu na. Tebe to laglo. Kamo, jak som to nemohol vidieť? Ja tu mám miesto pre 7 alebo 8 miest, ja tu mám miesto pre 7 alebo 8 koňov u mňa doma. Nie, že keď proste niekto príde ku mne, tak bude mať nejakú party, tak 8 koňov sa tam dá dať, alebo 7. Áno. Áno. U mňa doma. Ale chcel by som ho zväčšiť. Ja tu budem musieť prerobiť diaľnicu. Tu na. Lebo tam chcem robiť u mňa parkovisko. Takže tam dáš potom na novo tie lampičky. Ale to len 3 som zničil. Posunúť ju doľava. Urobiť parkovisko. Áno. Keď tam sú čo? Že môžeš tu prísť dodať. Doma. Aj tu je, aj tam bude. Tu. Ale aj tu je. Si tak páčiš? Ja plánujem u mňa doma urobiť party. Čo? Niekedy neviem. Prepáčte ľudia, že sa neozývam, ale tak keď pracujem ani normálne sa neozývam, ale tak dajte tam lajky, odbery a tak ďalej. Teraz tu stávam parkovisko. Ktoré bude úžasné. Kde? Kde? Áno, viem, to je pre Vikyho poklad, to tam nechaj.
To je platforma, lebo vy, keď si tam chce postaviť dom. Len som si musel odskočiť, ľudia, aj Zoka, pretože pán Huginko prišiel a začal mi robiť zle. Tak vám poviem, že musel som si odskočiť, pretože môj brat mi musel robiť zle. No, ja som ti už dal do domčeka. Čo? Dobre. Môj hlavný builder diamant a ja som hlavný builder Domov. budov. A Slavo je, neviem čo hlavný. Predstavíš, ale čo? Ale čo vie nadizajnovať podľa mňa? Čo mi vie nadizajnovať? Čo? Čo Void? Ešte raz? Môžeš. Ja už tu som urobil tú cestu. Alebo počkaj, nie tu. Kažem ti kde. Čo? Aha. Tak tam môže byť. Prečo sa nedá? Áno, ale takto. Dobre, a koľko ti to mám doplatiť? Za to ti mám koľko doplatiť? Ešte mi to tam hore aj trošku vybav. Trošku mi to tu vybav. Kľudne, povedz koľko, ja tu v čestke mám dosť. Dobre, naúčtuj mi tam 20 diamantov.
tam je. Tie sa mi veľmi nepáčia. OK. Počkaj, kde sú? Kde máš tu byť? A ešte mi tu daj nejaké... Ešte mi tu daj, kde porozmiestňujú to. Ja som chcela predať tento dom, ale nepredal som ho. Ani nechcem. Chcel som ho predávať, už som aj jednu miestnosť celú vyprazdnila, potom mi došlo, že ja tam mám kino, ja tam mám šolíčo, tak to nebudem predávať. Nie, nebudem. Ty by si to chcel kúpiť? Nič mi neber. Kamo, neber mi. Ja to viem aj sám vybrať. Nechaj. No, nechaj tak. Sa ti páči, nie? Počkajte ľudia, aj tu byla. Hneď som tu. Som si myslela, to na pliačku. Prepáčte, v tomto videu veľmi nehovorím, ale to bude aj koniec. Zabudnite like a odber. Dajte mi like a aj zdravý odber. Inak vás v noci budú strašiť bubáci. Takže čaute, dajte like a odber, lebo vás budú strašiť bubáci. A skontrolujte si, či máte u mňa odber, pretože extrémne veľa ľudí v noci kanály a ešte to som sa dozvedel, že extrémne veľa ľudí, ktorí ma sledujú, nemajú u mňa odber, takže dávajte tam odbery, inak vás fakt budú strašiť v noci bubáci. Takže čaute, budete like a odber. Uvidíme sa v ďalšom videu.